Aktuality z Košíc dnes s Dianou Gabrikovou. Príjemný podvečer, vitajte pri aktualitách televízie Košice dnes. Pripravené sú aj tieto témy. Mrazivé počasie môžeme očakávať už v piatok. Predajcovia notabene musia byť viditeľne označení. Srbský legionár s osobným rekordom pod deravými košmi. V Košiciach je vyše 60 aktívnych a legálnych predajcov časopisu Nota Bene. Dodržiavajú pravidlá, neobťažujú ľudí, slušne ponúkajú kvalitný časopis. Sú viditeľne označení štítkom, kde je meno, registračné číslo a miesto, kde časopis predávajú. Zlú reklamu im robia ľudia, ktorí časopis použijú na žobranie. Zinkasujú peniaze a s výhovorkou, že majú posledný kus, vám ho jednoducho nedajú. Žltým vlakom sa od 1. februára z Košíc do Bratislavy neodveziete. RegioJet chce ukončiť vypravovanie vnútroštátnych liniek. Český dopravca oznámil, že ku koncu januára 2017 nebude vypravovať expresné vlaky na linke Bratislava-Košice. Posledným vlakom sa budete môcť odviesť 31. januára o 17.16 z Košíc. Z dôvodu existencie cestovných lístkov zadarmo v dotovaných rýchlikoch nie je bohužiaľ na trhu dostatok zákazníkov, aby sa komerčné nedotované vlaky mali šancu štandardne uživiť. Znovu zavedenie IC vlakov železničnej spoločnosti Slovensko situáciu ešte ďalej bohužiaľ zhoršilo a podnikanie vo vnútroštátnej komerčnej doprave by nemalo žiadnu perspektívu. Prepravca uviedol, že po opätovnom zavedení IC vlakov priestor pre viac dopravcov na tomto úseku nevidí. Podľa RegioJetu bolo hlavným dôvodom práve opätovné zavedenie štátnych IC vlakov. Tie v predchádzajúcich rokoch jazdili so stratou, kvôli čomu boli začiatkom minulého roka zrušené. Podľa tlačovej správy RegioJetu by mala železničná spoločnosť Slovenska upraviť cestovný poriadok IC vlakov a doplniť ďalšie zastávky. Podľa Ivany Popluhárovej zo Železníc Slovenskej republiky budú reagovať až po doručení oficiálneho oznámenia od prepravcu. Cestovné poriadky budú podľa nej upravené pri najbližšej plánovanej zmene. Ja ako Trenčanka mám s tým, že RegioJet končí na vnútroštátnych linkách celkom problém, pretože som zvykla chodiť každé 2 týždne domov a momentálne, keď nebude chodiť RegioJet, nie som ani študentka, ani dôchodca, takže nebudem mať vlaky zadarmo a IC vlaky, ktoré obnovili, tam nestoja. Takže vlastne sa mi situácia veľmi skomplikovaná a veľmi ma to zosmutnilo. Ja som študentka Žilinskej univerzity, to znamená, že dá sa povedať, že by sa ma to priamo malo týkať, ale vzhľadom k tomu sa ma to netýka, lebo hrdo využívam služby železničnej spoločnosti Slovenska, som na to hrdá. Veľmi ľutujem, lebo ja málo cestujem tu na, ale tí mladí a tí starí, to veľmi im bude chýbať určite. A ja si myslím, že by to trebalo obnoviť. No čo ďalej, takže ráno som čítal, ja pravidelne chodím do Prahy, do Bratislavy. Čo strašné. Určite to bude vlastne nevýhodné pre užívateľov týchto liniek, lebo osobne si myslím, čím viac je prepojení medzi Bratislavou a Košicami a naopak, tým je to lepšie pre občanov, lebo môžu sa rýchlejšie a flexibilnejšie presúvať. Michaela Valiková a Malka Sýkorová, televízia Košice dnes. V Košiciach je vyše 60 aktívnych a legálnych predajcov časopisu Nota Bene. Dodržiavajú pravidlá, neobťažujú ľudí, slušne ponúkajú kvalitný časopis. Sú viditeľne označení štítkom, kde je meno, registračné číslo a miesto, kde časopis predávajú. Zlú reklamu im robia ľudia, ktorí časopis použijú na žobranie. Zinkasujú peniaze a s výhovorkou, že majú posledný kus, vám ho jednoducho nedajú. Ľubomír si pri búracích prácach na stavbe v Bratislave zlomil nohu. Aj keď sa vyliečil, ťažkú prácu nezvládal. Začal si privirávať predajom pouličného časopisu. Pred jedným z košických hotelov ho ľudia môžu pravidelne stretávať už viac ako 5 rokov. Na nelegálnych predajcov má svoj názor. Ten černý predajca, on vlastne si získa časopis od iného predajcu a keď mu ten predajca nechce... Ľubomír si pri búracích prácach na stavbe v Bratislave zlomil nohu.
Aj keď sa vyliečil, ťažkú prácu nezvládal. Začal si privyrábať predajom pouličného časopisu. Pred jedným z košických hotelov ho ľudia môžu pravidelne stretávať už viac ako 5 rokov. Na nelegálnych predajcov má svoj názor. Ten černý predajca, on vlastne si získa časopis od iného predajcu a keď mu ten predajca nechce akože vydať, pošle niekoho, koho predajca nepozná a on keď má úsilie, tak on si ten časopis nejak zoženie. Ale potom nemá snahu ho akože predať a zarábať normálne, ale stojí s jedným a vlastne len žobre. Slávka býva v staršom rodinnom dome a k sociálnej dávke si privyrába predajom časopisu pri františkánskom kostole. Šetrí si na skromnú výbavičku pre dieťa. Má sa narodiť okolo 15. januára. Bude to syn. Každý sa raz dostane do nejakej situácie, čo príde nejaká kríza alebo niečo také, takže prosto každý má svoje problémy, ktoré narastajú a môžu potom byť aj horšie. Fenomén žobrania pomocou časopisu Notabene v Košiciach každým rokom stúpa. Zneužívajú prácu slušných ľudí, ktorí dali veľa energie do dobrého a prospešného projektu. Nie sú registrovaní, alebo boli kvôli porušovaniu kódexu zo zoznamu predajcov vylúčení. Nelegálni predajcovia nemajú čo stratiť. Nikto ich nemôže sankcionovať. Obťažujú ľudí a často sa správajú agresívne. Ja som mala raz taký mail od jednej pani, ktorá mi posielala, že pri Tesku bol nejaký predajca v podnapitom stave, že odmietla od neho časopis a jej tak vynadal, že ona sa bála ísť do auta, sadnúť, že by za ňou neprišiel, ešte jej niečo neurobil. No ja už viem, že to bol nelegálny predajca, pretože preukaz nemal, ale táto pani hovorila, že ona si už teraz odteraz nechce kúpiť časopis Notabene. Jediný, kto môže situáciu zmeniť, je informovaná verejnosť. Takže chcem poprosiť verejnosť, nepodporujte manipuláciu a klamstvo a žobranie týchto nelegálnych predajcov, ale dajte si tú námahu kontrolovať preukazy, aby ste naozaj podporili tých, ktorí naozaj robia pre svoju situáciu niečo a chcú získať nejaké pracovné návyky. Janka Fedorová a Malka Sýkorová, Televízia Košice dnes. Aj dnes sme sa prebudili do mrazivého rána, teplomery ukazovali minus 8 stupňov Celzia. Meteorológovia však varujú, teploty budú klesať aj nižšie. Koncom tohto týždňa by malo byť v noci až minus 18. Štatistiky hovoria, že táto zima je jednou z najchladnejších za posledných 5 rokov. Mrazivé počasie môžeme očakávať už od piatka. Ako sú na nízke mínusové teploty pripravení napríklad v botanickej záhrade? Pomohla rekonštrukcia skleníkov aj pri takýchto extrémnych teplotách? Predpovede na koniec tohto týždňa sú mrazivé, čaká nás trojkráľová zima. Podľa meteorológov zo Slovenského hydrometeorologického ústavu môžeme očakávať už od štvrtka výraznejšie ochladenie. Pripraviť sa máme na zamračené, hmlisté, zasnežené a hlavne veterné počasie. V arktickom duchu sa majú niesť nielen nočné, ale aj denné teploty. V piatok naďalej v arktickom vzduchu budeme mať väčšinou premenlivú oblačnosť, miestami sa vyskytnú aj snehové prehánky. Naďalej bude veľmi chladno. Nočná teplota väčšinou minus 13 až minus 17 stupňov Celzia. Michaela Valíková a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Tuhé mrazy potrápia nie len nás. Príslušníci živočíšnej ríše sú proti chladu mnohokrát oveľa bezmocnejší ako my. Boli sme sa pozrieť, ako teploty hlboko pod nulou zvládajú zvieratá v útulkoch a zoologickej záhrade a aj na to, ako sú na avizované nízke teploty pripravení ich ošetrovatelia. Piatkové nočné teploty môžu klesnúť na viac ako 18 stupňov pod nulou. Pri takto nízkej teplote nie je jednoduché čakať na autobus a nie je to sa starať o približne 200 psov. Tá voda nám zime zamrzne, my ju nepoužívame veľmi, takže musíme do bandasiek si naberať vodu. Extrémne tuhé mrazy by zvieratá v útulku mali podľa zamestnancov zvládnuť. Väčšina psov môže totiž zimu stráviť vo vnútorných priestoroch. Sú buď v budove zatvorení, alebo v unimobunkách. No a potom je možno nejakých 20-30 psov, čo sú v tých kotercoch. No oni tam majú budy zateplené, majú tam slamu, takže není to pre nich až také strašné. Zima nie je náročná len kvôli chladnému počasiu. Práve v tomto ročnom období do útulku pribúda najviac nových prírastkov, a to najmä šteniat. Tie fenky, hej, sú nakryté a vlastne na jeseň sa hárajú a v zime už majú tie šteniatka. Mínusové teploty pomôže štvornohým zverencom prežiť v zdraví aj vaša pomoc. Krmivo, staré deky, matrace alebo oblečenie útulku veľmi pomôžu. A ak sami nemôžete pomôcť materiálne, ruku k dielu môžete priložiť vo forme venčenia alebo rúbania dreva. Zima nie je ľahká ani pre zvieratá v košickej zoo. Teplomilné živočíchy sú už od začiatku zimy zazimované, ale aj napriek tomu niektoré z nich môžu zimu zažiť na vlastné oči. Mnohé z nich, napríklad plameniaky alebo opice, návštevníci majú možnosť vidieť aj v zimnom období.
sú zvieratá, ktoré naopak v tom zimnom období môžeme povedať, že si to užívajú. A to sú zvieratá napríklad z arktických oblastí alebo z oblasti tundry. Pri dlhodobo trvajúcich silných mrazoch by však pracovníci zoo museli do tepla premiestniť aj tieto zvieratá. Tak ako v psom útulku, aj tu zamestnanci bojujú so zamrzaním vody a upraveným denným režimom pre zvieratá. Chlad si síce v zóne užíva každý, ale nájdu sa aj takí, ktorí vedia tento nevľúdny čas využiť veľmi efektívne. Aktuálne znášajú napríklad vajíčka austrálske pštrosy alebo bežce emu hnedé, ktoré už sú nasadené v liahni, a zrovna teraz je to obdobie, kedy ten samec sa nejakým spôsobom rozhodne, či zasadne na tú znášku alebo nie. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Nový jazdný pruh pri Auparku v smere od Palackého na Štúrovú ulicu, ktorým sa motoristi vyhnú z dlhavej slučke cez Fejovu, je už síce hotový, no autá po ňom stále nejazdia. Podľa pôvodného záväzku z októbra mal pruh fungovať už v polovici decembra. Podľa spoločnosti HB Ravis, ktorá výstavbu realizovala, túto komunikáciu odovzdala mestu okolo 10. decembra. Momentálne prebieha kolaudačné konanie. Na otázku, kedy bude jazdný pruh funkčný, sme od mesta odpovedne dostali. Tohtoročný výťažok z predaja primátorského punču opäť dosiahol rekordnú sumu 28 401 eur a 84 centov, čo je približne o 30 eur viac ako minulý rok. Peniaze z predaja sú tradične prerozdelené medzi vopred vybrané dobročinné organizácie. Tento rok to bude klub Foresta Gampa, Miesto pod slnkom, Podané ruky a Haliganda. Výťažok si organizácie oficiálne prevezmú 22. januára na novoročnom koncerte mesta Košice v historickej radnici. V parčiku za Východoslovenským múzeom na námestí Maratónu mieru už niekoľko dní Košičanom ich prechádzky spríjemňuje nový zvon. Pochádza z prelomu 14. a 15. storočia a súčasťou zbierok Východoslovenského múzea bol už od roku 1962. Cieľom osedenia bolo oživovanie zvonov ako organických súčastí kostolov a zvoníc na našom území. Košickí basketbalisti s výhrou nad Levicami 96-80 natiahli sériu víťazných zápasov na 8. Zverenci Dražena Brajkoviča sú momentálne na druhom mieste tabuľky s dvojbodovou stratou za vedúcim Interom. V poslednom zápase uplynulého roka mal nemalú zásluhu na plnom bodovom zisku Radenko Pilčevič s 20 bodmi. Navyše si vytvoril aj osobný rekord s 15 asistenciami. V žiadnom inom klube ani v inej lige som ich ešte toľko nenazbieral. Mojím rekordom bol zápas so 14 asistenciami. Tie čísla môžete dosiahnuť len pri dobrých spoluhráčoch. Je to naša spoločná práca. Ale nesústreďujem sa na prihrávky či nejaké vylepšovanie štatistík. Chcem hrať dobre a úplne najdôležitejšie je, či môj tým zápas vyhrá. Pilčevici v závere uplynulého roka odskočil domov do Srbska za manželkou a prvorodeným synom Nikšom. V prvom rade si želám, aby som bol zdravý, rovnako aj moja rodina. No a pre rok 2017 mám veľké prianie dostať sa s Košicami do finále. Myslím, že to isté si želajú aj moji spoluhráči. Najbližšie sa Košičania predstavia pred vlastným publikom v sobotu 14. januára proti Handlovej. Tomáš Tóth a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Dobrý večer. Vítajte pri aktuálnej predpovedi počasia. Hovorí sa, že ak je 3. januárový deň jasný, budú časté búrky. Avšak tento rok by to podľa pranostiky platiť nemalo. Dnes v noci bude oblačno až zamračené, miestami sa vyskytne hmla a v druhej polovici noci môže aj snežiť. Najnižšia nočná teplota sa bude pohybovať od minus 2 do minus 4 stupňov. Počas dňa očakávame zamračené počasie so snežením alebo snehovými prehánkami. Môžu sa tvoriť aj snehové jazyky a záveje. Na hrebeňoch hôr bude fúkať burlivý vietor, tak ak sa chystáte lyžovať, buďte opatrní. Najvyššia denná teplota vystúpi na minus 2 až 0 stupňov. Bio je zajtra na trojke a to je mierna záťaž. U našich susedov je podobné počasie ako u nás. Napríklad v Budapešti bude zajtra snežiť a teplomer vystúpi na 2 stupne. Zatiaľ čo vo Viedni očakávajú snehovú nádielku už pri teplote 5 stupňov. To je na dnes počasia všetko. Prežite ešte príjemný večer a dovidenia. Informáciami o počasí končíme dnes blok Aktualít, ale vy ostaňte s nami aj naďalej. Pokračujeme publicistickou časťou. Dovidenia.